Dobrý deň, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Pred kamerou mám Zuzanu Nišťakovú, lektorku posingu a chôdze. Ahoj. Ahoj, Miška. Ahoj, Zuzka. Porozprávaj nám, prosím ťa, ako sa ti tu s nami pracovalo, aký progres vidíš na dievčatách? Ja som v prvom rade veľmi vďačná, že opäť som dostala príležitosť spolupracovať na projekte Bikini Fitness Camp v činkárni Čambal a tá spolupráca vždy s fitness školou je skvelá. Takže ja sa teším aj tentokrát z toho, čo sa nám podarilo s dievčatami nacvičiť a dosiahnuť. Prosím ťa, čo si myslíš, že je najdôležitejšie pri tej chôdzi alebo čo ty vidíš ako vec, ktorá je najdôležitejšia na vycvičenie? Sústavnosť. Pretože keď aj na tom kempe alebo kdekoľvek inde by sa dievčatá učili niečo z takéhoto typu práce, pohybovej činnosti, tak stále je najdôležitejšia tá sústavnosť potom v tom pokračovať v tých nacvičených veciach a stále si ich pripomínať a obnovovať tie získané vedomosti. Týchto kempov sa zúčastňuješ ako lektorka už niekoľký krát. Vidíš nejaký posun aj v trendoch, vo vývoji, čo sa týka bikini fitnessu? Tak ja úplne nesledujem tak, že ja neviem, aké trendy, hej, celkové v tom bikini fitness. Pre mňa je zaujímavé to, akým spôsobom treba tá chôdza alebo tá pohybová príprava, ktorú ja mám na starosti, hej, tá podiová pohybová príprava sa vyvíja. Takže áno, menia sa tam, sledujem to svetové dianie v tomto smere, hej, vyvíja sa to a snažíme sa samozrejme tomu prispôsobovať aj naše vyučovanie, hej, to, čo dievčatám tu dávam. Zaujímavé pre mňa je aj to, že sú tu dievčatá, ktoré už tu boli viackrát a znovu prišli a znovu sa tvária, že potrebujú sa vzdelávať v tomto smere, čo vnímam ako nesmierne pozitívnu vec z ich strany, že si to uvedomujú. A zároveň ma veľmi teší, keď tento rok som sem prišla, alebo tentokrát som sem prišla do kempu a boli tu dievčatá, ktoré tu boli predtým a tá chôdza je oveľa lepšia už pri tých vstupných testoch, by som to tak nazvala, že naozaj bolo vidieť, že na sebe pracovali a už sme mohli sa posunúť niekam ďalej v tých chôdzi a v tých pohyboch, ktoré na pódiu sú vyžadované. Prosím ťa, mohla by si pre dievčatá, ktoré nemali možnosť sa ešte zatiaľ kempu zúčastniť, vypichnúť 2-3 dôležité veci, ktoré by mala bikini fitnesska zvládnuť na tom pódiu? Z tých vecí, ktoré ty vyučuješ? No, určite by mala byť kamarátka s podpetkami. A to sa nestane za deň, za dva. A určite by si mala neustále uvedomovať, že je krásna žena. Lebo to, o to bikini fitness podľa mňa ide. Krásna, elegantná žena, ktorá si je vedomá svojej krásy a chce ju predať ďalej. Ďakujem ti za rozhovor. Dobrý deň, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal v Bratislave na bikini fitness campe. Pred kamerou mám... Som Gabriela Kolcunová a som zastupiteľom spoločnosti Lux Body. A Gabriela, prosím ťa, ty si zároveň aj sponzorom na našom bikini fitness campe, prečo sa rozhodla byť sponzorom a pomáhať nám tu? Rozhodla som sa z toho dôvodu, lebo je to podľa mňa dobrá myšlienka vlastne naučiť niečo tie dievčatá, ktoré sa pripravujú na súťaž a nemajú niekedy možnosť niekde získať tie informácie, čiže z tohto dôvodu. Je to prvýkrát, čo si tu takto? Nie, už som bola. Boli sme na jednom kempe, teraz sme na druhom. Plánuješ s nami, alebo teda s Igorom spolupracuje do budúcna? Tak určite áno, keďže naozaj sa mi páči tá myšlienka toho celého kempu. A kde ťa môžu ľudia prípadne kontaktovať, alebo kde... Takže máme internetový obchod www.luxbody.sk alebo na predajni v Košiciach na Moldavskej ceste. Čo sa ti na tomto kempe páčilo? V podstate všetko. Hlavne sa mi páčilo to, že mali možnosť dievčatá si pozrieť tú názornú ukážku, vyskúšať si ten e-walk, celkovú prezentáciu, ako to vyzerá na tej súťaži. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred kamerou mám... Nikolu Šalikovú. Ahoj Nikol, ako sa ti páčilo na tomto kempe? Veľmi sa mi páčilo, bolo to super, zase som sa niečo nové naučila. Už som vlastne v marci tu bola na prvom kempe, teraz vlastne na druhom a veľmi, veľmi dobre. Príjemná atmosféra, všetko. Nikol, vidím, že si veľmi krásne nalíčená. Je to bežné, alebo sa niečo špeciálne dialo? Nie, tak bolo rozkaz, že sa máme nalíčiť, lebo dneska sme mali vlastne provizornú súťaž. Tak bolo, že teda, že ak môžeme, takže sa máme nalíčiť. Čiže vlastne takto nejako približne, teda ešte trošku viacej vyteňovaný a trošku viacej trblietok vyzerá vlastne môj súťažný make-up väčšinou. Uh-huh.
Ako hodnotíš tú ranejšiu súťaž? Super, je to dosť podobné z hľadiska toho, že nie vždycky na súťaži sú primerané podmienky, že je tam vždycky klimatizácia a tak, čiže dal to dosť zabrať, ale veľmi dobré aj vlastne objasnenie tých pravidel, že ako funguje, jak je vlastne semifinál, jak je finále, jak sa vyvoláva, jak potom nasledujú tie poradia toho celého, čiže ak s tým si prejde nejaká bikinárka tu na tomto kempe, tak už vie, čo tam má robiť, lebo veľa bab vyzerá niekedy, že nevedia, čo má robiť. Vidím, že máš na sebe krásne legíny. Áno, áno, to som vlastne dneska vyhrala od Lux Body, som si ich chcela vyskúšať, lebo boli veľmi pekné, akože farebná kombinácia sa mi veľmi páčila a musím povedať, že sú veľmi príjemné. Gratulujem ti k výhre. Plánuješ sa zúčastniť kempu aj na budúce? Rozmýšľam, že určite hej, lebo vždycky je to o tom, že radšej som, keď mi niekto povie s tou chôdzou aj s tým pozvaním, že čo je na mne zlé, keď ja sa sama, akože viem sa aj ohodnotiť sama, ale ja si myslím, že rada si to vypočujem od ostatných ľudí a tu naozaj mám ten priestor si to vyskúšať hoci kedy aj počas prestávok. Ďakujeme za tvoju účasť. Ďakujem aj ja. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred kamerou mám túto krásnu slečnu. Silvia Žeháková. Ahoj Silvia, ako sa ti páčilo na tomto kempe? Veľmi sa mi páčilo, určite mi to dalo veľa vecí, ktoré by som akože sama nezistila, alebo neprišla k ním, k takýmto informáciám, takže určite mi to dalo dosť. Keď vravíš veľa, môžeš vypichnúť jednu, dve, čo, ak by sme konkrétne vedeli, čo to bolo? Tak boli to skôr také detaily, na ktoré sám človek nepríde, akože napríklad, čo sa týka chôdze, vyzerá to oveľa lepšie, keď robím tie detaily, ktoré som sa to naučila, ako keď som ich nerobila napríklad. Pripomeniem, že sme mali chôdzu so lektorkou Zuzkou Niščakou, ďakujeme jej, fakt výborná profesionálka. Prosím ťa, ja keď teda som si všimala tvoju postavu, máš veľmi pekne vypracovaný gluteus, zadok. Prosím ťa, povedz nejaké tipy, ako si sa k tomu dopracovala, ako ho cvičíš. Tak hlavne silové tréningy určite, drepy, hip thrusty a výpady, také úplne základné. Vôbec som sa nejako extra nezameriavala na to, aby som cvičila ten sval, proste on rastol sám, takže... Ale určite výpady a ťažké váhy. A kedy ťa čaká súťaž? V novembri, 14. novembra, Naturálna Olympia. Držíme ti palce. Tento rok. Dobre, držíme ti palce, ďakujem. Ďakujem. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred kamerou mám... Alexandra Bačová. Ahoj Alexandra, ako sa ti tu páčilo tento camp? Tento camp bol strašne fajn, ja som ho absolvovala už druhýkrát. Prvýkrát som ho absolvovala na jar vo Vranove a myslím si, že stále s každým campom rastie aj úroveň a ja sa z toho veľmi teším. Myslíš, že to znova niečo dalo, aj keď si opakovane prišla? Určite áno, myslím si, že s každým kempom sa dá naučiť niečo nové a myslím si, že opakovanie je matka múdrosti a takéto skúsenosti, aké môžeme dostať práve tu, sa nikde inde na Slovensku získať nedajú, o to je to cennejšie. Keď som ste všimala pri pozingu, máš veľmi peknú šírku chrbta, prezradíš nám nejaké tvoje obľúbené cviky? Ďakujem pekne. Tak šírka chrbta je to, čo mi bolo v predošlých súťažných sezónach vyčítané, takže som sa na tom snažila zapracovať. Určite by som do tréningu zaradila klasiku, ako je hrazda a tiež spodný príťah, príťah kladky a podobné nejaké klasické cviky. Myslím si, že baby sa toho nemusia vôbec bať a ten chrbát naozaj robí ten pekný efekt presypacích hodín, takže treba ho cvičiť poctivo. Plánuješ účasť na kempe aj do budúcna? Myslím si, že áno. Myslím si, že toto nebol môj posledný kemp a vždy sa sem rada vraciam, lebo vždy je to kolektív super ľudí a vždy nás poznám niekoho nového, takže o to radšej tu potom trávim čas. Ďakujeme, tešíme sa na teba aj do budúcna. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Ahojte.